RTVS uvádza dokumentárny film Dejiny mafie, druhá časť. Mi ricordo ancora il primo omicidio. Spomínam si na moju prvú vraždu. Nevieš si predstaviť, že ten muž už nevstane. Celý je zakrvavený. Tá bolesť bola neznesiteľná. Tá bolesť matky pred svojím zavraždeným synom. Keď je v mafiánskej rodine zabitý otec, matka povie synovi, keď vyrastieš, budeš musieť zabiť vrahov svojho otca. Musíš ho pomstiť. Už od mala sa im vštepuje táto myšlienka. Takže syn nemá na výber. Má povinnosť ísť pomstiť svojho otca. Keď v mafii tečie krv, ženy nie sú nikdy ďaleko. Keď oplakávajú svojho otca, keď sa zrútia pred mŕtvolou svojich manželov, keď kričia od bolestí pri mŕtvole svojho syna, javia sa ako najväčšie obete mafie. No len čo sa zatvoria truhly, práve tieto ženy nariaďujú vendetu, krvnú pomstu. Letícia Bataliová, tieto mafiánske ženy, ktoré boli jedného dňa obeťami a nasledujúci deň zločinkami, dlhé roky fotografovala. Stálo tam auto. Na zemi ležal muž v mláke krvi. Okolo boli stoličky s plačúcimi ženami, ktoré vzpínali ruky. Takto. Sedeli tam a matka hľadela na svojho syna. Dieťa z jej krvi a mesa ležalo mŕtve na zemi. Človek mal pocit, že hľadí na Shakespeareovskú drámu. Divadelné predstavenie, ktoré je však skutočnosťou. Zároveň, ako by tá tragédia nebola hlboká. Ako by ju v podstate očakávali, aj keď plačú, aj keď kričia, cítiť hlbokú odovzdanosť. Pravdepodobne preto, lebo poznajú hodnoty mafie. Mafia alebo Cosa Nostra sa pokladá za aristokraciu organizovaného zločinu. Mafia sa skladá z rodín. Na Sicílii sa ich eviduje stovka. Cosa Nostra je všade. Preniká do súkromia svojich členov a diktuje im doma svoje pravidlá. Cosa Nostra nie je len zločinecká organizácia, je to predovšetkým systém, ktorý určuje život mafiánov od narodenia až po smrť. A žena má v ňom ústredné postavenie. Úlohou ženy v mafii je vysvetliť deťom, že mafiánska organizácia je prvoradá. Okrem nej neexistuje nič. Cosa Nostra jej poskytne uznanie, bohatstvo, moc a status. Najlepšie, čo sa jej môže prihodiť, je teda byť súčasťou zločineckej organizácie Cosa Nostra. Corleone. Meno, ktoré rezonuje na celom svete a znie ako prekliatie mafie. Corleone je pritom iba sicílske mestečko, ktoré sa dnes usiluje zabudnúť na svoju minulosť. Corleone sa navždy spája s najukrutnejším, najkrvavejším a najhroznejším krstným otcom, akého kedy mala mafia, s Totom Rínom. Tupým surovcom, čo rozpútal začiatkom 80. rokov krvavú vojnu, ktorá zdecimovala Cosa Nostru.
Ide o mimoriadne násilné obdobie. Obdobie, keď sicílske noviny uverejňovali každý deň počet mŕtvych. Išlo o stupňovanie násilia, ktoré viedlo k vojne. K internej vojne v mafii, ktorú viedli korleonské rodiny proti palermským. Korleončan Toto Riina vyhlásil vojnu krstným otcom z Palerma, aby uchvátil moc vnútri kupoly, najvyššieho orgánu Cosa Nostri. Toto Riina nepozná kompromisy. Buď sa človek podrobí, alebo skončí v kufri auta. Za necelé 2 roky polícia zozbierala na chodníkoch Palerma viac ako 800 mŕtvol. Tí mali aspoň to šťastie, že ich našli. Lebo ďalších 900 mužov cti, ako sa mafiáni medzi sebou volajú, jednoducho zmizlo. Korleončanov bolo 70. Nemali ani jedného mŕtvého či raneného. Hovorí sa o vojne v mafii, ale malo by sa skôr hovoriť o etnickej čistke jednej celej generácie mafiánov. V tých rokoch bolo Corleone hlavným mestom mafie. Šéfovia boli vždy na úteku, ale ich prítomnosť bolo cítiť. Muži Tota Riinu viedli súbežne bezprecedentný útok proti talianskému štátu. Senza precedenti allo stato italiano. Zabíjali novinárov, prefektov, žandárov, policajtov, politikov, politických oponentov, sudcov, podnikateľov. Bola to skutočná vojna. Tak vyzerala Sicília a Palermo v 80. rokoch. Slovo, ktoré najlepšie vystihuje tieto roky, je strach. Za všetkým týmto násilím je jedna žena. Žena Tota Riinu, Ninetta Bagarellová. Diskrétna učiteľka, nebezpečná krásavica, dnes pokladaná za slepo oddanú svojmu mužovi. Mestská legenda, aj keď nie je možno taká mestská, vraví, že šéfom mafie ani tak nebol Toto Riina, ale skôr jeho žena Ninetta, učiteľka, ako ju volali. Pretože jeho najlepšia poradkyňa učila v škole. Toto Riina urobil všetko, čo mu prikázala jeho žena. Ninetta Bagarellová sa narodila a vyrastala v Corleone v mafiánskej rodine. Jej otec bol mafián, jej brat Leo Luca bol zabiják. Okrem iného bol obvinený z vraždy 12-ročného chlapca. Toho potom ponoril do vane naplnenej kyselinou. Práve tento jemný brat predstaví jedného dňa svojej sestre istého Tota Riinu, mladého mafiánskeho bossa, ktorého čaká sľubná budúcnosť. Je od nej starší o 14 rokov. Je to láska na prvý pohľad. O tejto love story porozprávala Ninetta v jedinom interviu, ktoré kedy dala tlači. Bolo to v roku 1971. Lei racconta di essersi addirittura innamorata all'età di 12 anni di quest'uomo, che era Salvatore Riina. Povedala, že do Tota Riinu sa zaľúbila v 12 rokoch. Už bol obvinený zo zabitia, už bol členom mafie. Porozprávala však tak, ako povedala aj sudcom, že ju nezaujímalo, čo ľudia hovorili o Totovi Riinovi. Bola žena a zaľúbila sa do tohto muža. Podľa nej srdcu proste nerozkážeš. Nielenže je ženou Salvatora Riinu, ale je tiež sestrou Leo Luca Bagarellu, ďalšieho veľmi významného mafiánskeho šéfa. Ide teda o ženu, ktorá celý život žila uprostred mafiánskej organizácie. Zároveň je to však dosť kultivovaná žena. Začiatkom 50. rokov, keď si začala s Totom Riinom, je učiteľkou. Nejde teda o negramotnú sedliačku, ako by sa dalo očakávať. Ninetta Bagarellová je veľmi nadutá, arogantná kreatúra. Natoľko jej je vlastná mafiánska kultúra, že je presvedčená, že je v práve. Ninetta je verná žena. Nikdy neopustí svojho muža. Bez najmenšieho zaváhania ho bude nasledovať na úteku. Nikdy nezradila svojho muža. 40 rokov bola jeho manželkou a nasledovala ho aj počas dlhého úteku. Dala mu 4 deti a vychovala ich. Ako človek dokáže žiť 40 rokov na úteku s celou svojou rodinou?
Niečo podobné sa podarí len silnej žene. V roku 1993 je Toto Riina, verejný nepriateľ číslo 1, zatknutý spolu so svojou rodinou na predmestí Palerma. Krstný otec je uväznený. Bude odsúdený na doživotie v samotke. Nineta sa ocitá sama. Rozhodne sa teda vrátiť do kraja, odkiaľ pochádza. Usadí sa v Corleone. Keď sa rozšírilo, že sa vráti, všetky médiá z Talianska aj z celého sveta sa objavili v Corleone. Pani Bagarellová zašla za žandármi, aby im oznámila, som tu. Keď vychádzala, ocitla sa z očí v oči všetkým novinárom. Tak si zakryla tvár a vyšla von. Myslím si, že skutočnosť, že po zatknutí manžela sa rozhodla usadiť s celou rodinou v Corleone a teda zostať v mafiánskom prostredí, nie je zanedbateľná. Návratom do Corleone Nineta vysiela silný signál. Aj keď je jej manžel navždy za mrežami, Riinovci sa nezrieknú mafie. Keď sa Nineta v zriedkavých prípadoch objavila na verejnosti, tvárila sa hrdo a odhodlane, ako tú po boku svojej céry počas manželovho procesu. Za toto správanie zaplatí. Polícia bude prenasledovať Ninetu a jej deti. Unavená zo všetkého píše v roku 1996 prokurátorovi republiky list, v ktorom žiada, aby sa prestalo s týmto nátlakom. Tento list je jedným z najlepších dokumentov o mafiánskej kultúre, ktoré máme k dispozícii. Nineta je v ňom úprimná, ale napriek tomu sa prezentuje ako dobrá a vzorná matka. Napísala list, v ktorom uviedla, že svoje deti vychovávala k rešpektovaniu skutočných inštitúcií. Počiarkujeme prívlastok skutočných, pretože si myslíme, že pod skutočnými inštitúciami má na mysli viac mafiu ako štát. Hlási sa k výchove, ktorú poskytla svojim deťom. Výsledkom je, že jeden z jej synov sedel vo väzení 10 rokov a druhý dostal za usmrtenie doživotie. V tomto liste, ktorý napísala, bráni svojich synov, osobitne Giovanniho. Vraví, moji synovia spáchali jediný hriech. Ten, že chceli dodržať štvrté prikázanie, ktoré hovorí, cti otca svojho a matku svoju. Je to zlá matka. Zlá matka. Je to matka, ktorá nedokázala ochrániť svoje deti a ktorá sa neustále držala tejto mafiánskej kultúry. Nineta Bagarellová dnes vedie pokojný život v Corleone. Je to diskrétna a pobožná žena, tak ako si to žiada mafiánska tradícia. Každý deň ju možno stretnúť na bohoslúžbe. Ľudia ju nesmelo zdravia. Nineta má dom v strede obce. Všetci ju rešpektujú. Toto je jedinečný dokument. Video, ktoré nakrútil Pino Maniaki v roku 2008. Nineta Bagarellová vydáva jednu zo svojich dcér v kostole v Corleone pred zrakmi všetkých. Obrad je jednoduchý. Po boku nevesty je jej brat Giuseppe, ktorý práve vyšiel z väzenia. Aj sa usmejú do kamery. Nestratili dobré zvyky. A novinára treba vylúčiť. Počas obradu nový zaď nezabudne vzdať úctu významným neprítomným osobám, ktoré sú vo väzení, najväčším zločincom z mafie. Myslíme na tých, čo dnes nemohli prísť, na Salvatora, Gianniho a Leoluku. Hrozne nám chýbate, keď ste stáli pri nás, prinášali ste nám mier a pokoj.
Ženy a osobitne Ninetta, ktorá bola v tejto úlohe dokonalá, dlho predstavovali počestnú výkladnú skriňu mafiánskych rodín. Tú časť, ktorá sa ukazuje z výšku sveta, aby sa budil dojem, že sú to bežné rodiny. Tieto ženy musia ukazovať na verejnosti, že sú dokonalé. Chodia do kostola, chodia na verejné slávnosti, sú mimoriadne srdečné. Ľudia si tak povedia, ako sa takáto príjemná žena mohla vydať za takého krvilačného muža. Ninette sa podarilo po celý život úspešne sa vyhýbať spravodlivosti, zatiaľ čo bilancia Corleonečanov je jednou z najkrvavejších v dejinách zločinu. Táto žena s dokonalou fúkanou a výzorom učiteľky ukrýva tajomstvo pokladu Corleonečanov. Stovky miliónov eur, ktoré talianska justícia stále hľadá. Queste donne della mafia erano veramente figure strane, perché tieto mafiánske ženy sú naozaj zvláštne. Ak sa na chvíľu zamyslíme, tak v mafii sú muži zriedkavo doma. Málo času trávia s deťmi. Buď sú na úteku, alebo vo väzení. Skrátka, so svojimi deťmi nepobývajú veľa. Takže kto odovzdáva túto mafiánsku kultúru? Otec, ktorý nikdy nie je doma? Nositeľkami prvotného zločinu sú ženy. Tieto ženy vytvárajú v predstavách detí obraz o úžasných, neuveriteľných mužoch. Začiatkom 80. rokov boli mafiánske rodiny z Palerma zdecimované vojnou, ktorú s nimi viedli Corleonečania v snahe o získanie kontroly nad Cosa Nostrou. Porazení mafiáni z Palerma spôsobia zemetrasenie. Porušia omertu, zákon mlčanlivosti, ktorý je pojivom Cosa Nostri. Začnú spolupracovať s justíciou. Dvaja sudcovia, Giovanni Falcone a Paolo Borsellino, sa tak stanú hrdinami. Je tu muž, ktorý definitívne zmenil Sicíliu. Už nič nebude také ako predtým. Samozrejme hovorím o Giovannim Falconem, o mužovi, ktorý mal nadpriemernú inteligenciu. Poprvý raz súdil mafiánov. Poprvý raz taliansky štát vytesal do mramoru, že mafia existuje. Odhalenia kajúcnikov budú mať za následok zatknutie desiatok osôb a umožnia konanie maxi procesu. Bolo to v roku 1986. Išlo o historickú chvíľu. Muži cti sú zatvorení v klietkach pred zrakmi svojich žien, ktoré sa viac ako čohokoľvek boja toho, že sa ich muži budú kajať. Na súdca počas maxi procesu dostavila žena, dcéra a sestry jedného mafiána. Dokopy to bolo 7 žien, ktoré kričali z balkóna súdnej siene maxi procesu: "To nie je môj muž, to nie je môj brat, on nechce spolupracovať." Non è mio marito, non è mio fratello, non è lui, lui è lui non vuole collaborare. Počas tejto hysterickej scény sa pozerajú na mafiánov, ktorí sú zatvorení za mrežami, a tak im posielajú silný odkaz. Takto vyvíjajú nátlak na svojich blízkych a nútia ich zrušiť spoluprácu so súdom. Fate uscire. Ma siete proprio... L'udienza resta sospesa per 5 minuti... È capitato spesso di incontrare nel momento in cui vengono arrestati. Často sa stáva, že mafiáni, ktorí boli zatknutí a váhajú spolupracovať so štátom, sa definitívne rozhodnú až po stretnutí so svojou ženou. A to spravidla tak, že nebudú spolupracovať so súdom, lebo aj keď im hrozí doživotie, ich ženy radšej chcú, aby zostali mafiánmi. Pretože ak manžel nespolupracuje, žene sa zaručuje rovnaký status, ktorý mala predtým. Naďalej bude uznávaná ako žena bossa. Všetci vo štvrti ju budú rešpektovať a tak ďalej. To má na ženy veľký vplyv.
Niejedenkrát sme prišli o príležitosť spolupracovať práve z dôvodu nátlaku, ktorý vyvíjajú ženy na svojho manžela vo väzení. Isto, zachovanie si postavenia je významné, ale mnohé ženy majú jednoducho obavy z odvety zločineckej organizácie. V snahe pomstiť sa spolupracovníkovi s justíciou, chobotnica neváha vyvraždiť mu rodinu. Takto bolo zabitých najmenej 23 blízkych kajúcnika Salvatora Contornu. Málo žien spolupracovalo s justíciou. Napriek tomu jedného dňa na jar roku 1991 sa jedno 17-ročné dievča z vidieka na juhu Sicílie dostavilo na súd. Z vlastnej vôle dalo zaevidovať svoju nasledujúcu svedeckú výpoveď pred úradníkmi, ktorí nevychádzali z údivu. Volám sa Rita Atriová, mám 17 rokov. Narodila som sa v Partane, som sestra Nikolu Atriu, zabitého 24. júna 1991. Dostavila som sa, aby som vám poskytla informácie o udalostiach a okolnostiach, ktoré sa týkajú smrti môjho brata a zavraždenie môjho otca. Ale tiež preto, aby som vám poskytla všeobecnejšie informácie o prostredí, z ktorého pochádzam. Alessandra Kamasová bola v tom čase mladá sudkyňa a prijala Ritinu svedeckú výpoveď. Prišla nám poskytnúť veľmi cenné informácie zvnútra o fungovaní mafie. Bolo to mimoriadne nebezpečné obdobie. V tom čase dochádzalo v Partanne k vražde každé 2 či 3 týždne. Bola to veľmi ťažká situácia a v takomto kontexte šla ona spolupracovať. Boli sme veľmi znepokojení. V Partanne už roky bojujú dve rodiny, aby získali moc. Vedú spolu krvavú vojnu. Vito Atria, Ritin otec, patril do jedného z dvoch klanov. Vito Atria era un pastore, affiliato a un Vito bol pastier. Patril do jednej z dvoch mafiánskych rodín v Partane. Volali ho Pacere, teda ten, čo rieši problémy medzi ľuďmi. Problémy, ktoré pravdepodobne on sám vytváral. Ritin otec bol zavraždený vlastným klanom v roku 1985. Ženy z rodiny ponechal na zodpovednosť svojho syna Nikolu, Ritinho staršieho brata. Otec bol zavraždený na vidieku, tam, kde mal svoje ovce. Zavraždili ho jeho vlastní muži, priatelia. Syn v bolesti prisahal, že sa pomstí. K vendete však nikdy nedošlo. Nikola, Ritin brat, bol tiež zabitý, skôr než mohol pomstiť svojho otca. Bol zastrelený pred očami svojej ženy. V klane nahradil otca. Chcel sa pomstiť, ale problémom bolo, že vrahovia jeho otca boli v jeho vlastnom klane. Tí, ktorých žiadal o pomoc. Tak zavraždili aj jeho. Rita prišla o otca aj brata. Doma zostali len ženy. Niet už muža, ktorý by pomstil zradcov. Vtedy mladá žena prijala rozhodnutie, ktoré bolo nemysliteľné v týchto rodinách presiaknutých mafiánskou kultúrou. Šla na súd, aby tam podala slávnu svedeckú výpoveď. Keď sa rozhodla spolupracovať, nebolo to z dôvodu spravodlivosti. Ale preto, lebo vedela, že v tom čase by dievča nikdy nemohlo pomstiť smrť svojho otca a brata, ako by to mohol urobiť mafiánsky muž, teda so zbraňou v ruke. Pochopila, že jediná pomsta, ktorú môže dosiahnuť, je pomsta justície. Chcela, aby vrahovia jej otca a brata boli zatknutí a odsúdení za svoje zločiny. Spočiatku bola Rita veľmi nedôverčivá voči justícii, ale jeden muž ju dokáže presvedčiť a dodať jej istotu. Ide o slávneho sudcu Borsellina. Toho bojovníka proti mafii, ktorý spolu s Giovannim Falconem prenikol do tajomstiev Cosa Nostri. Borsellino je protimafiánsky križiak.
Osobnosť, ktorú všetci rešpektujú a obávajú sa jej. Pozorne však sleduje zblízka Ritino vyšetrovanie. Medzi neskorumpovateľným sudcom a mladou mafiánskou rebelkou sa veľmi rýchlo zrodí spriaznenosť. I hneď pobadala v Borsellinovi dobrého hrdinu a mala pravdu. Bola to veľmi citlivá dievčina, takže i hneď vycítila, že mal neobyčajné ľudské vlastnosti, najmä vo vzťahu k mladým. Povedzme, že mal veľmi otcovský prístup. Môjho otca zavraždila mafia, môjho brata zavraždila mafia. Nechcem, aby ďalší otcovia a bratia boli zavraždení. Takže, kým budete stáť po mojom boku, nebudem sa báť hovoriť. Perché loro si sono fidati di Paolo Borsellino. Dôverovala Borsellinovi. Urobil všetko možné, aby ju chránil. Dokonca za ním bola pri mori, kde trávil čas so svojimi deťmi. Volali ju Bambina. Dievčatko. Pre Ritu bola postava muža podstatná. Nemožno zabúdať, že prišla o milovaného otca, ktorého zavraždili. Potom o brata, s ktorým si bola veľmi blízka. Chýbali jej mužské oporné body. Ritino rozhodnutie zavrhli všetky ženy z jej rodiny. Jej matka a sestra zostali verné mafii. Keď začala spolupracovať, hneď povedala, že s jej matkou bude problém, že je to veľmi uzavretá žena, ktorá nikdy nebude súhlasiť s týmto rozhodnutím. Nemyslím si však, že si vedela predstaviť, do akej miery sa jej matka postaví na odpor voči tejto spolupráci. Poprela, čo povedala Rita. Podľa nej bolo to, čo spravila jej dcéra, hanebné. Prívlastok, ktorý používajú mafiánske rodiny, keď hovoria o spolupracovníkoch s justíciou, je hanebný, pretože zrádzajú organizáciu. Pre rodinu je teda hanebná. V mojich kruhoch urobiť výpoveď na súde je horšie, ako zabiť svojho najlepšieho priateľa. Sudca Borsellino a Alessandra Camasová sa viackrát pokúšajú dosiahnuť zblíženie medzi Ritou a jej matkou. Dokonca zorganizovali stretnutia oboch žien. Matka však nástojí na svojom postoji. Mafiu nemožno zradiť. La madre ha avuto un atteggiamento difficilissimo con la figlia. Veľmi tvrdo sa správala voči svojej dcére. Organizovali sme stretnutia, ale vždy sa to zvrhlo. Bolo to kruté. Matka sa dokonca dcére vyhrážala. Vravela jej, skončíš ako tvoj brat. To Ritu hrozne vytáčalo. Chcela, aby sa Rita vrátila domov a aby prestala spolupracovať, aby stiahla svoje svedectvo proti mafii. Rita bola veľmi vyspelá, vravela, moja mama je osamelá, má len mňa, nemám právo ju opustiť. Naďalej sa teda s ňou stretávala napriek všetkému. Ritina matka je mafiánova žena, ktorá prijala pravidlá, nikdy nespolupracovala a nikdy nebude. Potom, ako Ritu Atriovú zavrhli všetci blízky, sama sa pustila do procesu detoxikácie, zbavenia sa vplyvu mafie. Musí sa vzdať všetkých noriem, zmeniť svoj hodnotový systém, zabudnúť na vendety, desakralizovať tzv. Mužov cti. Rite sa postupne otvoria oči a začne držať odstup od sveta, do ktorého patrila. Od mafie. Musíš zvíťaziť nad mafiou, ktorá je vnútri teba, skôr než budeš môcť skutočne bojovať proti mafii. Prostredníctvom spolupráce chcela urobiť zo svojho otca a brata hrdinou. Vždy o nich hovorila ako o úžasných mužoch. Za každým mi vravela, môj otec bol v Partanne veľmi vážený. Keď niekto ukradol ovce, všetci chodili za ním so žiadosťou o pomoc. Zdalo sa jej to ako čosi veľmi šľachetné. Ja som jej však dala nahliadnúť do súdnych spisov, ktoré preukazovali, že to jej otec ukradol ovce a potom vyžadoval výkupné podľa miestnych tradícií. Svedectvo Rity zasadilo hrozný úder mafii v Partanne. Zatýkania nasledujú jedno za druhým.
43 muži cti boli zadržaní pod dohľadom kamier. Budú odsúdení na tvrdé, nepodmienečné tresty. Pre Ritu dokonca padne aj starosta mesta. No tak ako všetci, ktorí spolupracujú so súdnictvom, aj mladá žena musí odísť zo Sicílie a začať nový život inde s novou identitou. Pod prísnou ochranou je prevezená do Ríma. Začína sa jej nový život. O niekoľko mesiacov neskôr, 23. mája 1992, mafia zaútočila s neobyčajnou krutosťou. Sudcu Giovanniho Falconeho, svojho najväčšieho nepriateľa, vyhodili muži Tota Rínu do vzduchu. Je rozmetaný na kúsky spolu so svojou ženou a tromi členmi ochránky na tejto diaľnici vedúcej do Palerma. V 17.58 Falconeho vozidlo na diaľnici vyletelo do vzduchu spolu s členmi ochránky, úžasnými chlapcami. V rovnakom čase seizmologický inštitút v Eriče zaznamenal seizmický jav. Nešlo o zemetrasenie, ale o pol tony trhaviny, ktorá vyhodila do vzduchu diaľnicu a zabila muža, čo naháňal strach. Mafia sa cíti neporaziteľná. Nemá už strach z ničoho. Celé Taliansko je v šoku z tohto atentátu. Štátny pohreb sudcu sa vysiela v televízii v priamom prenose. Po smrti Falconeho preberá štafetu jeho kolega Paolo Borsellino, sudca, ktorý sa stará o Ritu Atriovú. Práve doňho sa teraz vkladá všetka nádej boja proti mafii. Vie však, že je nasledujúci na zozname. Je to len otázka času. Len 57 dní po výbuchu, ktorý zo sebou odniesol sudcu Falconeho, opäť vybuchla bomba. Tentoraz je uprostred Palerma rozmetaný na kúsky Paolo Borsellino so svojimi 5 členmi ochranky. Zdá sa, že týmto atentátom mafia definitívne vyhrala zápas. Alessandra Kamasová bola doma, keď jej zavolali. Atentát na Borsellina? To sa mi zdalo nemožné tak krátko po Falconeho smrti. Auto naložené výbušninami bolo zaparkované pred domom sudcovej matky, ku ktorej išiel v ten deň na návštevu. Výbuch je ohromujúci. Narátali desiatky ranených. V 6 domoch vznikol požiar a zhorelo aj 51 vozidiel. Po viacerých telefonátoch sa mi správa potvrdila. A ani neviem, čo som pocítila. Jedna tragédia za druhou. Pocit nedostatku bezpečia, zraniteľnosti a tiež strachu. Necítila som sa vôbec dobre. Na druhý deň ráno som si zapla televízor a tam bol sudca, ktorý povedal: všetkému je koniec. A ja som zakričala: nie, nehovor tak, nehovor tak. Bol to negatívny odkaz, ktorý sa vysielal obyvateľom. To znamená, že mafia zvíťazila? Nie. Domani, come le faremo le indagini? Cosa succederà? Riusciremo a continuare? Ako sa budú teraz viesť vyšetrovania? Vyhlási sa vojnový stav? Nevedeli sme, čo sa bude diať. Ani polícia nevedela, čo robiť. Všetci panikárili. Mali sme pocit, že sa práve rúca demokracia. Takto sme prežívali to leto. Strašné leto. Si è presa coscienza che questa cosa che era la mafia e che i nostri concittadini. Mafiáni z Corleone prekročili hranicu ľudskej slušnosti. Zaútočili na dôstojnosť Sicílčanov a osobitne Corleončanov. Avevano ferito profondamente la coscienza dei siciliani e anche dei corleonesi. Zatiaľ čo zhrozené Taliansko obracia zrak smerom na Sicíliu, Rita Atriová je v Ríme sama, zatvorená so svojimi osobnými strážcami.
V týždni nasledujúcom po Borsalinovej smrti som sa chcela Rity spýtať, čo má nové. Snažila som sa jej dovolať. Bola však chránená a tak som nemala právo priamo s ňou hovoriť. Keď Borsalino umrel, cítila sa stratená. Práve prišla o druhého otca. Myslím, že po Borsalinovej smrti si myslela, že všetko, čo urobila, bolo zbytočné. Že to všetko neslúžilo na nič. Teraz, keď je Borsalino mŕtvý, nikto nemôže pochopiť prázdno, ktoré zanechal v mojom živote. Všetci sa boja. Ja sa bojím jedine toho, že zvíťazí mafiánsky štát a že všetci títo úbohí hlupáci, čo bojujú s veternými mlynmi, budú do jedného zabití. Borsalino, umrel si preto, v čo si veril. Ja som bez teba tiež mŕtva. A o pár dní neskôr Rita Atriová vyskočila v Ríme z balkóna na 6. poschodí. V ten deň si vzala utišujúce lieky. Pravdepodobne preto, aby nabrala odvahu k rozhodnému kroku. Spolupráca Rity Atriovej s justíciou trvala len 9 mesiacov. Keď spáchala samovraždu, mala len 17 rokov. Tento čin možno odôvodniť celým jej osudom. Ale aj tak sa to nebude dať úplne vysvetliť. Rita urobila veľmi ťažké rozhodnutie. Zavraždili jej otca, zavraždili jej brata, priateľ ju pustil k vode a zavrhla ju matka aj sestra. Nemohli sme nemať pocit viny. Mladé 17-ročné dievča, ktoré umrie preto, lebo svedčilo proti mafii a vlastnej rodine. Rita Atriová bude pochovaná v rodnej obci Partanne. Ani po smrti však jej rodina nechce o nej nič počuť. Zradila. A žiadny obyvateľ sa nechce alebo nemôže zúčastniť na jej pohrebe zo strachu pred odplatou mafie, ktorá nikdy neodpúšťa. Mladú ženu tu volajú opovržlivo mladá, čo zradila česť svojej rodiny. Jeden novinár robil interviu s manželkou zástupcu starostu Partany. Opýtal sa, či príde na pohreb ako zástupkyňa obecného úradu. Odpovedala, nie, nemôžem, musím ísť k moru. Musela ísť k moru. A tak nemohla prísť. Tragický osud Rity otriasol verejnou mienkou. Ženy, angažované v boji proti mafii, sa tak rozhodli zúčastniť na jej pohrebe. Truhlu vyniesli von štyria muži. Povedala som, nie, nie muži. A tak sme niesli truhlu my ženy až po hrob. Som jednou zo žien, ktoré niesli truhlu. Ritina matka tam nebola. Bola tam len jej sestra, ktorá kráčala za mnou. Sprevádzal ju manžel. Ešte ho počujem, ako vraví. Koledovala si o tú smrť. Koledovala si o ňu. Bolo to veľmi bolestivé, veľmi smutné. Bola tam taká úbohá, obyčajná truhla. Mafiáni mávajú zvyčajne krásne truhly zo vzácneho dreva. Táto bola biedna. Na cintoríne bol farár, ktorý sa ujal slova. Povedal, Rita spôsobila zatknutie mnohých čestných ľudí z tejto obce. Tak sme sa mu na znak protestu otočili chrbtom. Ritino utrpenie sa neskončilo ani po smrti. Niekoľko týždňov po jej pohrebe sa jej matka vybrala na hrob. Ale nie preto, aby tam rozjímala. Namiesto kytice kvetov držala v rukách kladivo. Potom došlo k tej tragédii. Ritina matka zneúctila hrob svojej céry kladivom. Con martello inavvertitamente ha rotto il libro che non voleva che si doveva mettere la fotografia. Praticamente noi non abbiamo visto niente. Sul libro non c'era scritto, non è che c'era una cosa difficile. C'era scritto la data di nascita e la data di morte di Ritaria. E più c'era scritto poi
La verità vive. Matka Rity Atriovej bude odsúdená za zneúctenie hrobu svojej céry. Prekvapivo však požiada, aby céru exhumovali a pochovali ju po boku jej otca, ktorého zabila mafia niekoľko rokov predtým. Chcela, aby jej dcéra spočívala pri otcovi. Aj to napokon dosiahla. Dnes je tam Rytina fotka, ale nemožno ju identifikovať. Nie je tam jej meno. Je anonymná. Anonymná fotka. Viackrát sa jej pýtali, prečo tam nie je uvedené Rytino meno. Vždy odpovedala, viem, že je to moja dcéra, netreba tam písať, že sa volá Rita Atriová. Rytina matka zbavila svoju dcéru všetkej dôstojnosti, keď odmietla dať vytesať jej meno na náhrobný kameň. Zároveň však chcela, aby táto dcéra, ktorú zavrhla, odpočívala pri svojom otcovi. Je to obrovská tragédia. U nás sa také veci neodohrávajú. Ale v týchto dedinách, v týchto zapadákovoch, kde je všetko také zložité, kde vládne mafia bez vplyvu štátu, žijú ľudia takto, prekliatým spôsobom. Rytina mama dodnes žije v Partanne. Nikdy nemala problémy s mafiou, lebo nikdy za tie roky si neuctila pamiatku svojej hanebnej céry. V mesiacoch, ktoré nasledovali po smrti Giovanniho Falconeho, Paola Borsellina, Rity Atriovej a ďalších, si talianský štát konečne uvedomil zničujúcu silu mafie. Bol vyhlásený vojnový stav. Na Sicílii, nevďačnej zemi, sa vylodila armáda. Zažili sme žiaľ hroznú situáciu 19. júla 1992 po atentáte na Borsellina. Mali sme v uliciach armádu. V Európe to nie je bežná vec, aby v uliciach miest zabezpečovala poriadok armáda. Od roku 1992 a poprvý raz za posledných 150 rokov bude štát udržiavať stabilný nátlak na mafiu a zatkne mnohých mafiánskych šéfov. Kto teda zostáva v obciach? Kto zostáva v mafiánskych rodinách? Ženy. Partinico, mestečko vzdialené 40 kilometrov od Palerma. Tu vládne mafiánsky klan Vitaleovcov. Je to jedna z najkrutejších mafiánskych rodín. Obchodovanie s drogami, sprenevera pri verejnom obstarávaní, výpalné, vydieranie. Žiadne odvetvie neujde pred Vitaleovcami. Pino Maniaki je novinárom v Partiniku. Už 15 rokov prináša svedectvá o zločinoch mafiánskeho klanu. Partinico era una specie di Beirut, dove Partinico sa podobalo na Beirut. Horeli tam vozidlá tých, čo neplatili výpalné. Podniky, ktoré sa nepodriadili a neplatili mafiánsku daň, nemohli ďalej fungovať. Bola to zem zničená mafiánskou mocou. Era una terra devastata dal potere mafioso. 15. apríla 1998 súdnictvo zasadilo osudný úder klanu. Vito Vitale, krstný otec Partinika, verný spojenec Tota Rínu, bol zatknutý a prevezený do väznice. Na uliciach dochádza k vzbure. Ženy na protest zúrivo kričia. Medzi nimi aj Giussi Vitaleová, sestra krstného otca. Išli sme s celou rodinou pred policajný komisariát v Palerme. Keď vyšiel von, aby ho previezli do nemocnice, začali sme kričať, kopať a udierať policajtov a ľudí, ktorí tlieskali. Urobili sme bordel. Táto žena tiež poznačí dejiny Cosa Nostri. Hanno arrestato appunto quelli che era il vertice del mandamento mafioso di Partinico. Zatkli špičku klanu Spartinika. Po týchto zatýkaniach mali také problémy, že na čelo klanu sa dostala žena. Diventa capo mandamento una donna. Cosa mai? Bolo to poprvý raz v takom nebezpečnom regióne ako Partinico. Sestra Giussi Vitaleová nastupuje na miesto svojich bratov.
Era una famiglia terribile. Bola to hrozná, obávaná rodina. Leonardo a Vito Vitaleovci boli muži, čo zabíjali bez akéhokoľvek dôvodu. Ci sono uomini anche per niente, per nulla. Ani vlastná rodina neunikla pred násilnosťami týchto mužov. Nik pred nimi neunikol, či už otec, alebo matka, či sestry. Giussi bola najmladšia. Viac rešpektovala svojich bratov ako otca, ktorý musel trpieť násilie svojich synov. Verso i fratelli piuttosto che verso il padre che subiva la violenza dei figli. Era sempre stata considerata dai fratelli. Bratia ju vždy pokladali za dôveryhodnú osobu. Vyrastala s nimi a pravidelne ich sprevádzala, čiže dobre poznala prostredie. Počas úteku bratov práve ona odovzdávala odkazy. Dei fratelli faceva da veicolo per il trasferimento delle informazioni. Vito a Leonardo Vitaleovci žili dlho na úteku, aby unikli polícii. Práve počas tohto obdobia sa Giussi presadila a pre svojich bratov sa stala nevyhnutnou. Získala si ich rešpekt, ale tiež rešpekt ďalších mužov cti. V Partinico všetci vedia, kým v skutočnosti je. Non solo si vedeva per strada, ma guarda che entrava nei negozi. Bolo ju vídať v uliciach, vstupovala do obchodov, nakupovala, teda lepšie povedané, vyberala si, čo chcela pre rodinu a deti. A pri odchode prešlo okolo pokladne so slovami: som Giussi Vitaleová. Bola arogantná ako celá rodina Vitaleovcov, ktorá rozkazuje. L'amo di una famiglia che comanda. Molto forte, molto determinata. Je to veľmi silná žena, veľmi rozhodná a vedomá si svojej úlohy. Tiež je to žena, ktorá vie byť dosť veselá. Záleží jej na tom, aby pôsobila sympaticky. Anche brillante in qualche modo, che vuole riuscire simpatica. Keď si predstavíme stereotypnú mafiánsku ženu, čierno-odetú, introvertnú a uzavretú, tak Giussi Vitaleová bola veľmi vzdialená od tohto obrazu. Introversa, chiusa, eccetera. Giussi Vitale è lontano mille miglia. Boss in gonnella è stato definito. Volali ju boss v sukni, aj keď nenosila sukne, ale skôr džínsy. Giussi je mladá žena svojej doby a má len 26 rokov, keď ju jej bratia z väzenia menujú za capo mandamento, teda za šéfa regiónu Partinico. Il capo mandamento è chi governa il territorio. Capo mandamento je ten, čo riadi jeden región. Musí udržiavať poriadok a v prípade potreby zabiť. K žiadnemu zabitiu v regióne nemôže dôjsť bez jeho súhlasu. Giussi bola uznávaná všetkými ako šéfka Partinica a máme dôkazy, že v regióne riadila obchod s drogami, vraždy a vydieranie rovnako dobre, ako by to urobil muž. Organizzato la rete di estorsioni sul territorio come appunto avrebbe fatto un capo maschio. Da una parte Giussi Vitale è la donna che dialoga anche che incontra. Na jednej strane Giussi komunikuje a stretáva sa s ostatnými mafiánskymi šéfmi. Na druhej strane však hovorí, že nemala právo sama chodiť na stretnutie šéfov. Nepatrilo sa, aby žena chodila sama na tieto stretnutia, kde boli len muži. Museli ju teda sprevádzať mužský rodinný príslušník, aby si zachovala svoju česť. Čiže žena môže nariadiť vraždu, to nie je problém, ale nemá právo spochybniť svoju česť ženy a preto ju musí na stretnutiach sprevádzať muž z rodiny. Menovanie Giussi Vitaleovej je nevídaná skutočnosť v análoch mafie, niečo mimoriadne. Poprvý raz je za šéfa menovaná žena, ktorá je navyše šéfom, čo nikdy nebol zasvetený mafiánskym rituálom. Giussi Vitaleová nebola oficiálne členkou, lebo nezložila prísahu na znak vstupu nových členov do mafie. Nevyslovila vetu: nech moje telo zhorí ako táto svetica, ak jedného dňa zradím Cosa Nostru. A
Pravidlá oficiálne zakazujú, že nám stať sa členkami Cosa Nostri. Giussi Vitaleová sa však ňou fakticky predsa len stane. Pri vypočúvaniach chápeme, že bola ženou cti. Používa rovnaký slovník, má rovnakú schopnosť uvažovania a robí rovnaké rozhodnutia ako mafián. Giussi rovnakým spôsobom prezentuje veci a rovnako sa vyjadruje ako mužský člen. V tomto zmysle možno povedať, že bola skutočne ženou cti. Avšak panovanie tej, ktorú prezývali Lady Mafia, bude trvať len zo pár mesiacov. 24. júna 1998 je aj ona zatknutá. Počas prvej fázy väzby sa správa ako muž. Nikdy sa neopúšťa. Svoj trest si odpikáva bez toho, aby sa sťažovala tvrdo a veľmi diskrétne. Giussi si odpikáva štvorročný trest odňatia slobody bez reptania. Len čo vyšla von, opäť je zatknutá. Tento raz je vec vážnejšia. Musí sa zodpovedať za vraždu jedného obchodníka, ktorý vraj zradil jej brata. Hrozí jej doživotie. Alessandra Dinová zaznamenala Giussino priznanie, v ktorom uznala svoju zodpovednosť za túto vraždu. To ona nariadila túto vraždu. Bratia jej z väzenia povedali, že je nevyhnutné zabiť tohto muža. Bolo potrebné zistiť, kto zradil Vita a zabezpečiť, aby všetci muži cti vedeli, že odteraz som ja šéfom rodiny v Partiniku. Leonardo vedel, kto to bol a neustále mi opakoval, že musí byť zabitý, bolo to veľmi naliehavé. Skôr než niekto zradí mňa a odvedie ma na jatky. Keď zabíja mafián, je to trochu ako mesiar, čo zabíja jahňa. Je to rutina. Potom sa spokojne vráti domov. Povedala mi, že kým prebiehala vražda, ona si zašla na večeru do pizzérie aj s deťmi, aby mala alibi a hlavne, aby nebola zatiahnutá do vyšetrovania. Čo je však predovšetkým zarážajúce, keď o tom hovorím, je fakt, že tieto násilné udalosti opisuje s veľkým citovým odstupom. Pretože podľa nej, ak by to neurobila, zabili by ju. Giussi sa vracia do väzenia. A možno navždy. Viene imputata di omicidio, cioè tento raz je obvinená z vraždy. Zistilo sa, že si objednala vraždu. Je teda zatknutá po druhý raz. Tento raz jej však hrozí doživotie. Myslím, že zvažovala svoje rozhodnutie a napokon sa rozhodla spolupracovať s justíciou. Giussi začala spolupracovať v marci 2005 a rozhodla sa, že nebude skrývať žiadne tajomstvá mafie. Vo väzení som sa naučila byť slobodná. Opäť mi patrili moje myšlienky, patril mi čas. Patrila som sama sebe. Chcela som žiť pre seba a pre svoje deti. Nebude to jednoduché, ale mala som 33 rokov. Mohla som začať od nuly. Giussi začína nový život sama so svojimi deťmi. Pre svoju rodinu sa však odteraz stala hanebnou. Je veľmi bolestivé dočítať sa v novinách, že aj mama ma zavrhla. Že všade rozprávala, že celý dom vyzdobila na čierno, čo je farba smútku. Že dnes už je len matkou mojich bratov. Giussi má dnes 40 rokov. Žije so svojimi deťmi v rámci programu chránených svedkov. Má novú identitu. Nikdy však nepoprela svoju kriminálnu minulosť. Rifiuta in maniera molto forte. Kategoricky odmieta pojem kajúcnica. Vraví, z ničoho sa nekajám. Nemám sa za čo kajať. Inak je to zbytočné, pretože tí, čo sú mŕtvi, už aj tak nemôžu ožiť. To, čo som urobila preto, lebo to bolo nevyhnutné a preto, že som tomu verila. Keby som to neurobila, oni by ma zabili.
Dunque il senso del pentimento. Kajaca má zmysel len pre budúcnosť. Pre mňa a pre mojich synov, aby sme mohli žiť normálny život. To je jej predstava o svete. Vivere una vita fra virgolette normale. Questa è la sua visione del mondo. Giussi Vitaleová otvorila cestu. Dnes je mnoho žien, ktoré zastávajú významné miesta vnútri mafie. Inak počet žien väznených z dôvodov mafiánskych aktivít neustále rastie. Cosa Nostra sa vzdala ničivého bláznovstva z čias Corleončana Tota Rínu, ale stále je rovnako silná. Dokázala dať na seba zabudnúť. Mafia, ktorá žije v rytme svojej doby. Kriminalita v bielých golieroch a v sukniach. Na slovenskom znení spolupracovali René Jankovič, Peter Krajčovič, Matúš Krátky, Judita Bilá, Zuzana Kizeková, Martin Hronský, Ľubica Očková, Peter Kolárik, Marian Ujlaky, Ružena Zindlerová, Marica Mináriková, Mária Institorisová, Andrej Válek a Štefan Salzwasser. Vyrobila RTVS 2017.